na predaj moderný a dobre vybavený byt s príjemným dispozičným riešením. Pôvodne dvojizbový byt v súčasnosti prerobený na trojizbový byt s lodžiou aj veľkým balkónom. Tento moderne zrekonštruovaný byt sa nachádza vo vyhľadávanej lokalite v blízkosti zimného štadióna Ondreja Nepelu. Byt je po rekonštrukcii v roku 2019. Kuchyňa je vybavená kuchynskou linkou s kameninovým drezom, indukčnou varnou doskou, zabudovaná elektrická rúra, umývačka riadu, digestor a chladnička. V obytných miestnostiach je položená kvalitná plávajúca podlaha. V kúpeľni a WC sa nachádza keramická dlažba. Kúpeľňa a WC je obložené keramickým obkladom. V kúpeľni sa nachádza moderný sprchovací kút a umývadlo. Byt má plastové okná Slovaktual Passive, vymenené v novembri 2022 s izolačným trojitým sklom a vnútornými žalúziami. Vstupné dvere sú bezpečnostné značky Sherlock. Kúrenie je zabezpečené elektrickým podlahovým vykurovaním devy s digitálnym termostatom v každej miestnosti. Na ohrev vody slúži elektrický zásobníkový ohrievač vody s objemom 120 litrov. Byt odporúčame aj pre jeho výbornú dostupnosť do centra, neďaleko sa nachádza obchodné centrum Centrál a komplet občianska vybavenosť. Pre viac informácií a obhliadku kontaktujte makléra na telefónnom čísle 0911 390 050.